najnovšej epizóde si ukážeme veľmi obľúbené miesto turistov vo Vysokých Tatrách, a to konkrétne výstup na ostrovu z Popradského plesa. Nevynecháme ani prechod Tatranskou magistrálou až na Batizovské pleso. Tak poďte s nami. Vítajte na Slovensku, vítajte vo Vysokých Tatrách. Túru začíname na Štrbskom plese, kde sa napájame na červenú turistickú značku, ktorá nás dovedie na rázceste Trigán, odkiaľ pokračujeme nezvyčajne po zelenej značke. Čavko, čavko, tak dneska sme sa vybrali na ostrvu a postupne prechádzame na Popradské pleso po zelenej značke. No teda prv sme išli po červenej, tak sme sa napojili na zelenú. No zatiaľ túrka vyzerá super, počasie zatiaľ vychádza, tak uvidíme, čo to bude hore. Uvidíme, no. Masili nejaké prehánky, ale snaď nebude to také kritické. V prípade, ak chcete cestou na Popradské pleso vidieť aj nejaké výhľady na Mengusovskú dolinu a priľahlé vrcholy, určite odporúčam pokračovať červenou turistickou značkou a neschádzať na túto zelenú značku. Táto cestička vedie prevažne po lese a nie sú tam miesta, odkiaľ by ste mali nejaké zaujímavé výhľady. Ak chcete vidieť výhľady, aké ponúka tento úsek červenej turistickej značky, určite si pozrite video o tom, ako sme vystúpili na Kvoprovský štít. Všetko nájdete už v ňom, ale naspäť k tejto túre. Aj keď výstup na ostrovu vyzerá od Popradského plesa dosť hrozivo, nie je to až také ťažké, ako sa zdá. Cesta až po sedlo pod ostrovou traverzuje a nemá vyložené náročné pasáže a taktiež nedisponuje žiadnymi reťazami ani istiacimi prvkami. Od Popradského plesa prekonávate postupne približne 500 výškových metrov a pohodovým turistickým tempom sa na sedlo pod ostrovou dostanete za hodinu a pol. Ostrova nie je oficiálne značená turistickou cestičkou a červená turistická značka vedie len po sedlo pod ostrovou. V každom prípade ostrova leží v tesnej blízkosti a turisti si k nej nájdu cestu stále. Tak a zrovna na tejto snímke máme možnosť vidieť sedlo, kam vedie chodník, a napravo od sedla sa nachádza samotná ostrova. Sedlo pod ostrovou leží v nadmorskej výške 1966 metrov nad morom a ostrova je o necelých 20 metrov vyššie. Jej nadmorská výška je 1984 metrov nad morom. Chodník na ostrovu a Batizovské pleso, kam naša cesta bude pokračovať, je otvorený celoročne. Cesta z ostrvy na Batizovské pleso trvá približne hodinku a pol, pričom červenou značkou prejete po Tatranskej magistrále približne 4 km. V niektorých pasážach prekonávate aj 2000-ovú hranicu, ale tesne pred plesom klesáte približne na 1900 metrov nad morom. Tak, opustili sme ostrvu a smerujeme teraz na Batizovské pleso. Odkiaľ sa dá zísť na Vyšné Hágy, alebo takisto sa dá pokračovať na Slezský dom. My ešte nevieme, kam nás nohy zavedú, ale sa rozhodneme na Batizovskom plese, že kde pôjdeme. Či pôjdeme vlastne na ten Slezský dom, alebo pôjdeme dole do Vyšných Hágov. A potom vlastne s električkou pôjdeme naspäť na Štrbské pleso, kde parkujeme auto. We'll be right back.
S príchodom do Batizovskej doliny vás vítajú mohutné štíty, ktoré obklopujú aj samotné Batizovské pleso. Na západe to je Končistá, zo severnej strany to je napríklad Batizovský štít a z východnej strany to je náš najvyšší končiar Gerlachovský štít. My sme žiaľ aj tu videli viac hmly a oblačnosti ako samotné štíty, ale aj takéto podmienky prinášajú Tatry. To, čo vás určite pri tomto plese chytí za srdce, je samotné umiestnenie tohto plesa, ktoré je svojím spôsobom unikátne a zároveň pri tak čistom a priezračnom plese sa vám tá nádherná panoráma okolitých štítov odráža v ňom. My sme sa po výstupe na Batizovské pleso rozhodli zostúpiť do Vyštých hágov a nepokračovať na Sliezsky dom. V každom prípade na Batizovské pleso máte možnosť prísť takmer z každého smeru a určite vám navštevu tohto plesa odporúčam. Túto túru hodnotím ako stredne náročnú. V tomto prípade však náročnejšie bolo zostupovanie ako stúpanie na samotnú ostrovu. A za najnáročnejší úsek tejto túry považujem klesanie od Batizovského plesa na Vyšné hágy, kde v určitej časti sa spájal chodník s korytom vody, čo robilo dosť značné komplikácie s prechodom nielen mne, ale aj turistom, ktorí touto cestou išli taktiež tento deň. Od mikrofónu sa s vami lúči Matej a ďakujem za každé zhliadnutie tohto videa. Ak sa vám video páčilo, pokojne nás začnite odoberať. Prajem vám ešte pekný výlet. Dovidenia.